všetky tie predčasne narodené deti nejdú domov štandardne po 72 hodinách alebo tak, ale sú v nemocnici dlhšie. Tento projekt sa dotkne takmer 4000 detí ročne, ktoré trávia v nemocnici od 10 dní až do 3 mesiacov. Všetky tie plienky bezplatne dostávajú nemocnice, sú len v nemocnici, nedajú sa kúpiť v obchode, nikde, ani rodičia si ich nevedia odkúpiť, ale je to len pre potreby bábätka, ktoré je v nemocnici. Tento projekt funguje vlastne už 4 roky. Identifikovali sme najprv počty detí na jednotkách intenzívnej starostlivosti, najmä v pericentrách a v nemocniciach, kde sú tie najmenšie detičky.